V bazilike Svätého Kríža v Kežmarku zaznel exkluzívny vianočný koncert. Hviezdami včerajšieho večera boli umelci, ktorí sa môžu pochváliť spoluprácou s Michaelom Jacksonom, Whitney Houston či Eltonom Johnom. O výnimočnú atmosféru v chráme sa postarali speváčka Natasha Wright a klavírista a spevák Alfred McCreary. Na koncerte zazneli koledy, gospelové skladby aj svetové hity. Ja si myslím, že to bol najúžasnejší vianočný darček, aký som si dala pod stromček. Som úplne úžasnutá a dojatá. Úžasné, ja som až z Ružomberka kvôli tomu prišla. Bolo to veľmi pekné vystúpenie, myslím si, že do tohto chrámu sa aj hodilo. Milo prekvapení zostali aj účinkujúci. Tým, že to bolo predstavenie v kostole, tak ten zvuk mohol byť lepší, ale nakoniec odozva publika bola vynikajúca. Koncert bol úžasný, bolo to naozaj niečo výnimočné. Radi chodievame na Slovensko, máme tu veľa priateľov, ľudia sú priateľskí a je tu výborná atmosféra. Alfred McCreary i Natasha Wright spolupracovali napríklad s Michaelom Jacksonom, Eltonom Johnom, Whitney Houstonovou, Mariah Careyovou či Stevom Wonderom. Od týchto velikánov som sa veľa naučil. Mali sme šťastie, že sme mohli pracovať s týmito osobnosťami. Oni cítia veľký záväzok voči svojim fanúšikom a hudbe a preto ho robia tak dobre, ako to dokážu. Speváčka je tiež členkou formácie La Bouche. Dance-popovú kapelu preslávili hity ako Be My Lover či Sweet Dreams. Je to veľká podsta pracovať s umelcami takýchto zvučných mien. Sú to skvelí ľudia, pretože vás vedia podporiť a viete sa niečo nové naučiť. Natasha Wright je aj líderkou projektu American Divas. Spevácké trio so sexy imidžom vystupuje práve dnes večer na koncerte vo Vysokých Tatrách. Marie Balážová, RTVS.